Túžite po úzkom páse a štíhlých bokoch, ale neviete ako na to? Tieto cviky vám tomu dopomôžu. Prvým cvikom posilníme okrem iného aj priamy brušný sval. Sadneme si na zem a mierne sa zakloníme. Nohy ohneme, ale nie príliš. Prebiehajú skôr do vystretej polohy. Ruky spojíme pred trupom a spevníme ich do celku. Začneme rotovať v trupe spolu s rukami, nehýbeme sa v ramenných kĺboch. Vykonáme takto 4 série po 20 opakovaní. Začínajte v klaku. Oprite sa o dlane, ktoré sú vo väčšej šírke než ramena. Lakte majte dopnuté. Kolena a členky držte pri sebe. Hlavu udržujte v predĺžení chrbtice. Dopnite nohy, v bedrách zachovajte prirodzené prehnutie a vykonajte takto 4 série po 10 opakovaní na stranu klikov. Vláhu na chrbte vystrieme ruky na zem od hlavy do strán. Hlava je počas cvičenia stále na zemi. Ohneme nohy v kolenách a dvihneme chodidla do 90 stupňového uhla. Zdvíhame v rotácii trupu nohy z jednej strany na druhú. Vykonáme takto 4 série po 20 opakovaní. Klaknite si s tyčou položenou na ramenách. Ruky držia tyč širšie, ako je šírka ramien, alebo sú vystreto položené na tyči. Chodidlá sú na úrovni šírky ramien alebo o niečo širšie. Začnite pohyb kontrolovaným vytočením na pravú alebo ľavú stranu. Počas pohybu sa s tyčou vytáča len trup. Nohy sú pevne zapreté. Vykonajte tento cvik v 4 sériách po 30 sekúnd.